Slovensko nedosiahlo za viac ako 1200 rokov, dosiahlo za 20 rokov. Žiaľ Bohu, za 22 rokov sa im podarilo to spraviť zo Slovenska, čo za niekoľko storočí sa nepodarilo urobiť Tatárom, Turkom a Maďarom. Slovensko je 6. najotvorenejšia ekonomika na svete. Z toho vyplýva, že keď v Nemecku, Francúzsku alebo hoci kde inde stúpa nezamestnanosť alebo klesá hospodársky rast, Slovensko ide tou istou cestou. My nemáme páky na to, aby sme ovplyvňovali nezamestnanosť. Nemáme páky na to, aby sme priamo ovplyvňovali hospodársky rast.